Tomáško, Tomáško, kde si? Tu som, mami. No poď, ideme už domov. Dobre, mami. Dnes som spoznal nového kamaráta, Adama. A čo ste robili? Povedal mi, že keď budeme starí, pôjdeme spolu do divočiny. To môžete ísť aj keď budete väčší. Nemusíte čakať na starobu. Adam povedal, že musíme byť skúsení, aby sme mohli ísť do divočiny. A tiež povedal, že starí ľudia sú skúsení. Adam je veľmi zaujímavý chlapec. Musíš mi ho predstaviť. Jasné, zajtra tu bude tiež. Idem von. A s kým? S Adamom. Mal by si nájsť aj iných kamarátov. Čo máš proti Adamovi? Stretávaš sa iba s ním. Ja len nechcem, aby si ostal sám, keby sa medzi vami náhodou niečo stalo. To sa nestane. Tak čo? Čo dnes podnikneme? Musím ti niečo povedať. Áno? Sťahujem sa. Prečo chceš odísť? Čo všetky naše plány? Čo náš výlet do divočiny? Musím sa posunúť ďalej. Zmeniť vzduch, zistiť, čo vo mne drieme. A do divočiny pôjdeme. Na to máme ešte veľa času. Tak ti prajem veľa šťastia. A ja tebe. Už som mal byť u doktora. Tak čo to máš? Ako sa cítiš? Ale ujde to. Tak to je dobre. S tvojimi výsledkami som spokojný. Takto som rád. Tak čo ten tvoj kamarát? Ešte sa s ním stretávaš? Myslíte Adama? Áno. Už sme sa dávno nevideli, ale práve dnes sa vrátil a chceme ísť spolu na dlho odkladanú túru. Takže sa znovu vráť. Áno, konečne sem po rokoch znovu prišiel. Tak tu sú vitamíny. Zvýšil som ti dávku pre zlepšenie imunity. To je všetko. Môžeš ísť domov. Ďakujem. Dovidenia. Maj sa. Dobrý deň, pani Sielovská. Musíte to Tomášovi povedať. Áno, mama? Volal mi pán doktor, že neužíva svoje vitamíny. Mama, som dospelý. Nechaj ma na pokoji. Tomáš, ale vieš, že musíš užívať tie vitamíny pre svoje zdravie. Cítim sa skvele. Nechaj to na mne. Inak, vieš, že dnes príde Adam do mesta? Nie som si istá, či príde. Čo? Ty o ňom niečo vieš? Volali z nemocnice. On dnes zomrel. Tomáš, si tam? Haló, Tomáš. Sorry. Mama? Mama, počuješ ma? Do riti. Vybil sa. Mama, čo sa stalo s Adamom? Kde je teraz? Haló? Mama? Mama, čo sa deje? Už je skoro 6. Som to mal dávno byť. To je zlý sen. Ale ja musím zistiť, čo sa deje. Pán doktor, čo sa deje? Mama spomínala, že Adam zomrel. Vy o tom musíte vedieť niečo viac. Haló? Čo sa deje?
Prečo ma ignorujete? Ja už ničomu nerozumiem. Adam, ty žiješ. Čo sa stalo? Mama povedala, že si zomrel. Nezomrel som. Bol som v divočine. Ty si bol v divočine? Veď sme tam chceli ísť spolu. Či už si zabudol? Ach, Tomáš, nezabudol som, ale nečakal som, že do divočiny pôjdeme spolu tak skoro. Ako to myslíš? Veď sme to spolu roky plánovali. Čo si nepamätáš? To áno, ale vravel som ti, že máš ešte veľa času ísť do divočiny. Tak skoro. A nie je to jedno? Ty to stále nechápeš? Hovoril som ti, že do divočiny sa nikto skutočný a živý nedostane. Chceš tým povedať, že som... Áno, Čo? Ako som mohol zomrieť? Veď som tu. Vidím ťa pred sebou. ale ja nie som skutočný. Nikdy som nebol. Vždy som bol len tvojim priateľom v hlave. Nie. Neverím ti. To nemôže byť pravda. Veď som dnes videl mamu aj lekára. A videli oni teba? Ako to myslíš? Spomen si. Ani jeden z nich ťa nevnímal. To znamená, že... Nie. To nemôže byť pravda. To je len zlý sen. To sa nemohlo stať. Ale stalo sa. A my už s tým nič nespravíme. Musíme pokračovať ďalej na našej ceste. Ale ja ti serem na tvoju cestu. Ja musím zavolať mame. Rozlúčiť sa. Tú možnosť si už využil. Ani som nevedel, čo robím. Ani som nevedel, že som už mŕtvy. Ja nechcem ísť do divočiny. Ja ti rozumiem. Si zmetený. Ale taká je cesta do divočiny. Nikto nevie, čo nás tam čaká. Už teda nie jedinej cesty. Bohužiaľ nie. Mali by sme už vyraziť. Čím dlhšie tu zostaneš, o to ťažšie bude pre teba odísť. Dúfam, že so mnou zostaneš celú cestu. Vždy som bol s tebou, aj keď si ma nevidel. A aj na tejto ceste zostanem s tebou. Ďakujem.